Patrik Mima prehrávala v tomto zápase 0-1 a práve ty si možno potiahol tú záchrannú brzdu vyrovnávajúcim gólom na 1-1, opäť veľmi tvrdým, veľmi pekným. Bolo to rozhodujúce, alebo bol rozhodujúci až ten záverečný gól? Tak rozhodujúce to určite nebolo, ale určite bolo podstatné, že sme vyrovnali a sme vyrovnali priebeh, na to sme dali druhý gól a určite to urobilo svoje, si myslím. Bol tento zápas psychicky náročnejší ako ten doma? Určite áno, aj diváci ich tlačili a myslím, že som rád, že sme to zvládli. Bola nejaká fáza zápasu, kedy si myslel, že ten postup nevybojujete? Nie, práve že ja som pevne veril dneska, že to zvládneme a sme to zvládli. Takže aká cesta vás teraz čaká? Dlhá, strašne dlhá a teším sa na to.